Sme na úsvite novej éry. Éry jednoty, mieru a globálnej bezpečnosti. Ako kolektív musíme všetci prispieť k dosiahnutiu mieru a bezpečnosti. Nastal čas, aby svetu vládol jeden jediný vodca. Dnes svetoví lídri oznámili historickú iniciatívu. Podľa vyhlásenia má nový globálny vodca zabezpečiť mier, stabilitu a jednotu medzi národmi aj náboženstvami. Podľa oficiálneho vyhlásenia nový svetový líder prinesie trvalý mier, jednotu národov a spoločnú budúcnosť ľudstva. Jeho vízia sľubuje éru bezkonfliktného spolužitia a prosperity, ktorá prekoná rozdiely a výzvy. Táto iniciatíva zmení globálnu politiku a prinesie stabilitu do sveta. Páne, nájdi ma verný v týchto nebezpečných časoch. Príď, Pane Ježišu. Príď, aby si nás našiel verných. Predtým, než sa objaví Antikrist, bolo nám povedané, že sa objavia zvláštne znamenia na slnku, mesiaci a hviezdach. Neviem, čo sa deje. Celé mesto je hore nohami. Ľudia utekajú, sirény všade. Toto nie je normálne. A tu na zemi budú národy v nepokoji, smetené hukotom morí a zvláštnymi prílivmi. Ľudia, oni sú preč. Všetci sú preč. Ak toto niekto vidí, prosím, povedzte mi, čo sa stalo. Ale ešte pred koncom sa nájdu tí, ktorí budú nájdení verní. Pane, už nevládzem. Prosím, príď. Príď, Ježišu. Ak toto sledujete, je čas. Kajte sa. Všetko, o čom hovorila Biblia, sa stalo. Neodkladajte to. Teraz je čas činiť pokánie. V mesiacoch a týždňoch, ktoré budú predchádzať návratu Ježiša Krista, budú ľudia pokračovať vo svojich bežných rutinách. I'll send the updated file this afternoon. Did you get the numbers from marketing? Not yet. I'm still waiting on their report. Ranná káva na ceste do práce, sledovanie filmu na Netflixe. Burzoví makléri na Wall Street budú zarábať peniaze. Chirurgovia a lekári budú vyčerpaní z dlhých a vyčerpávajúcich služieb. Ľudia budú pohltení hlukom a požiadavkami každodenného života. Presne tak, ako to predpovedala Biblia, keď povedala, že Pán príde ako zlodej v noci. A zatiaľ, čo väčšina zostane v nevedomosti, verní rozpoznajú pravdu. Kristus sa vráti. Príde v spravodlivosti a svet ako celok nebude pripravený. Apoštol Pavol v 1. liste Korinťanom napísal: Hľa, hovorím vám tajomstvo. Nie všetci zomrieme, ale všetci budeme premenení. V okamihu, v myhnutí oka, pri poslednej trúbe. Lebo zaznie trúba a mŕtvi budú vzkriesení ako neporušiteľní a my budeme premenení. Lebo toto porušiteľné si musí obliecť neporušiteľnosť. A toto smrteľné si musí obliecť nesmrteľnosť. Vytrhnutie bude náhle. Bude nečakané. Vedci sa budú zhromažďovať vo dne i v noci a snažiť sa prísť na to, čo sa stalo. Milovaní budú zdrvení, pretože im bolo povedané, že tento deň príde. A tak pobežia do svojich miestnych kostolov a zistia, že takmer každý kostol je preplnený ľuďmi, ktorí sú zúfali a plačú, pretože vedia, že zostali pozadu. A tak sú v kostoloch, plačú a
modlia sa, ale je už neskoro. Vytrhnutie cirkvi sa už stalo. A tí, ktorí zostali, vedia, že ich jediná šanca stráviť večnosť v nebi je odmietnúť Antikrista a zaplatiť najvyššiu cenu. Ako sen sa vytrhnutie udeje a realita bude príliš šokujúca na pochopenie. Bude to nečakaná udalosť. A so silným zvukom trúby sa kráľ slávy objaví v oblakoch. Nebude to izolovaná udalosť, ale seizmická udalosť, ktorá upúta pozornosť celého sveta. Ježiš opísal tento deň a povedal nám, že slnko sa zatmie. Mesiac nevydá svetlo. Hviezdy budú padať z neba a mocnosti nebies sa budú chvieť. A potom sa konečne objaví znamenie, že Syn človeka prichádza na nebi. A medzi všetkými národmi zeme nastane hlboký nárek. A uvidia Syna človeka prichádzať na nebeských oblakoch s mocou a veľkou slávou. A pošle svojich anjelov s mocným zvukom trúby a zhromaždia jeho vyvolených zo všetkých strán sveta, od najvzdialenejších končín zeme i neba. Keď sa objaví poprvý raz, nezničí svet, nebude ho súdiť ani nezaloží svoje pozemské kráľovstvo. To sa stane pri jeho druhom príchode. Pamätajte, príchod Pána má dve fázy. Účelom jeho zjavenia v oblakoch je zhromaždiť vyvolených. Vyvolení sú skutoční veriaci, známi aj ako svätí. Ježiš najprv vzkriesi tých, ktorí zomreli ako praví veriaci. Svätí, ktorí zostanú nažive pri jeho príchode, dostanú oslávené telo a pridajú sa k ním v oblakoch. Spoločne všetci pôjdu byť s Pánom až do jeho druhého príchodu. Radosť, ktorá naplní srdcia vytrhnutých kresťanov, bude neopísateľná, pretože je to konečná odmena za vytrvanie v krutosti a hriešnej povahe tohto sveta. Uvidíme starých apoštolov, mučeníkov a dokonca aj milovaných príbuzných a priateľov v Kristovi. Vytrhnutie bude pre mnohých dňom zúčtovania. Predstav si lietadlo v lete a pilot zrazu zmizne, alebo rýchlo idúci vlak, kde rušňovodič náhle zmizne. Nastane chaos. A teraz si predstav, že sa to stane takmer v každom štáte alebo národe sveta. To všetko sa stane v myhnutí oka. No na druhej strane, tí, ktorí zostanú a nebudú v ten veľký deň vytrhnutí, zažijú veľmi ťažké časy. Biblia ich opisuje ako zlých a nekajúcnych. Okrem nich zostanú na zemi aj vlažní kresťania a tí, ktorí majú len vonkajšiu podobu zbožnosti. Budú plní strachu, keď uvidia realitu biblického proroctva. Mnohí budú túžiť potom, aby na nich padli hory a skaly, aby sa vyhli hanbe. Pretože to boli ľudia, ktorí kedysi boli v cirkvi a možno dokonca kázali toto posolstvo, no teraz zostali pozadu. A práve keď si to všetko začne uvedomovať ich mysel, začne sa 7-ročné súženie. Bude to obdobie, keď Boh vyleje svoj hnev na zem. Nebude to príjemné. Nastane chaos, obrovská neistota, nevysvetliteľné a nadprirodzené udalosti. Ale tí, ktorí budú spasení, budú tí, ktorí sa nenechajú strhnúť ani doľava, ani doprava. Naopak, budú stáť pevne a pozdvihnú svoje hlavy, pretože ich vykúpenie, návrat Ježiša Krista, sa približuje. Posledných 7 rokov. Biblia nám odhaľuje 3 fázy, alebo súbory súdov, ktoré Boh zosiela počas obdobia súženia. Tieto oddelené fázy sa postupne zhoršujú a zhoršujú, ako sa časová os posúva dopredu. Aj keď pri niektorých udalostiach súženia existuje určitá nejasnosť, stále je pomerne jednoduché získať predstavu o tom, ako sa všetko odohrá. Poďme sa do toho ponoriť a pochopiť, čo presne budú ľudia počas času súženia znášať. 7 pečatí, trúby a nádoby. Číslo 7 je v Biblii dôležité číslo, ktoré predstavuje dokonalosť a završenie. Preto je vhodné, že koniec všetkých vecí a sveta, ako ho poznáme, je sprevádzaný častým použitím čísla 7. Existuje 7 rokov súženia. Antikrist bude vládnuť 7 rokov. A pokiaľ ide o súdy na zemi, existuje 7 pečatí, 7 trúb a 7 nádob, alebo misiek hnevu. Toto neustále opakovanie čísla 7 posilňuje myšlienku, že toto je skutočne koniec.
Ján je autorom Zjavenia, napísaného po tom, čo dostal zjavenie od Ježiša Krista. Tento text používame na pochopenie budúcnosti sveta. Cirkev je spomenutá v kapitolách 1 až 3, pričom vytrhnutie cirkvi pravdepodobne nastáva v Zjavení kapitola 4. Súdy, ktoré nasledujú po vytrhnutí, tvoria väčšinu knihy. V Zjavení kapitola 5 je spomenutý zvitok, ktorý má právo otvoriť iba Ježiš Kristus. Tento zvitok má písmo na oboch stranách, čo ukazuje, že ide o veľmi závažný zvitok s množstvom udalostí v jeho vnútri. Hovorí sa tiež, že má 7 pečatí. Aby sa zvitok úplne otvoril a odhalil celý svoj obsah, musí byť odstránená každá jedna pečať. Pečať číslo 1. Biely kôň. Táto prvá pečať začína tým, čo je známe ako 4 jazdci apokalypsy. Na tomto koni je videný jazdec s lukom a vychádza dobývať. Na hlavu dostáva aj korunu. Mnohí veria, že ide o Antikrista. Dáva to zmysel, pretože jazdec z prvej pečate zjavne napodobňuje to, čo vidíme pri návrate Ježiša v Zjavení kapitola 19. Antikrist má stáť na mieste Krista. Preto dáva zmysel, že urobí všetko, čo je v jeho moci, aby vyzeral ako náš spasiteľ. Diabol nie je nič iné než podvodník a závidí Bohu. Pečať číslo 2. Červený kôň. Tento jazdec prichádza, aby vzal zo zeme pokoj. Jazdcovi na červenom koni je daný veľký meč. To symbolizuje vojnu. Pravdepodobne ide o to, na čo Ježiš naráža v Evanjeliu podľa Matúša, kapitola 24, verše 6 až 7, kde Biblia hovorí: budete počuť o vojnách a chýroch o vojnách. Hľaďte, aby ste sa nezlakli, lebo to všetko sa musí stať, ale koniec ešte nie je. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a budú hladomory, mory a zemetrasenia na rozličných miestach. Pečať číslo 3. Čierny kôň. Tento jazdec drží váhy. To predstavuje ťažký hladomor. Veci budú v tom čase stáť astronomické sumy. Ľudia minú celý denný zárobok na základné jedlo len na to, aby prežili. To si nie je ťažké predstaviť. Už aj v dnešnej dobe je čoraz drahšie priniesť domov potraviny pre rodinu. Cena každého produktu rastie a množstvo jedla, ktoré za ňu dostanete, sa zmenšuje. Predstav si, akí hladní budú ľudia v tomto období. Predstav si, že celý denný plat by šiel na misku cereálií. Predstav si, že bochník chleba by stal týždenný plat. Bez pochyby budú ľudia v tom čase unavení a zúfalí. Nielen kvôli vojne, ale aj kvôli hladomoru. Pečať číslo 4. Bledý kôň. Farba preložená ako bledá môže byť chápaná ako slabá žltá alebo zelená. Má vyvolávať obrazy chorého a umierajúceho tela. Tento jazdec má dokonca meno – smrť. A hovorí sa, že za ním nasleduje podsvetie. To nepochybne predstavuje masívne umieranie, ktoré v tom čase nastane. Pre ľudí, ktorí budú ešte nažive a sotva sa budú držať, to bude desivé. Smrť dostane právomoc zabiť 25% ľudí na zemi hladom, zbraňami, morom a dokonca aj divou zverou. Je to skutočne obraz taký hrozný, že žiadny román ani film nedokáže vykresliť jeho desivosť. Pečať číslo 5. Svätí, ktorí boli zabití pre svoju vieru v Krista, sú videní v nebi. Títo ľudia dostávajú biele rúcha a je im povedané, aby odpočívali. Zároveň prosia Boha, aby pomstil ich smrť. Skutočnosť, že týchto ľudí vidíme, naznačuje, že počas obdobia súženia sa mnoho ľudí obráti. Mnohí budú činiť pokánie a začnú dôverovať Bohu. Môže to byť z mnohých dôvodov, o ktorých ešte budeme hovoriť. Myslím si však, že hlavným faktorom je určite to, že všetka smrť a chaos okolo nich pokorí mnohých a privedie ich k tomu, aby hľadali nášho spasiteľa. Pečať číslo 6. Veľké zemetrasenie a temnota. Apoštol Ján nám hovorí o neuveriteľných veciach, ktoré vidí v Zjavení kapitola 6, verše 12 až 16. Pozrel som sa, keď otvoril 6. pečať a hľa, nastalo veľké zemetrasenie. Slnko zčernelo ako vrecovina z vlasov a mesiac sa stal ako krv.
Hviezdy na nebi padali na zem ako figovník zhadzuje neskoré figy, keď ním zatrasie silný vietor. Nebo sa stiahlo ako zvitok, keď sa zvinie, a každý vrch, aj každý ostrov sa pohli zo svojho miesta. Králi, zeme, veľmoži, boháči, velitelia, mocní, každý otrok, aj každý slobodný, sa skrývali v jaskyniach a medzi skalami vrchov a hovorili horám a skalám: padnite na nás a skryte nás pred tvárou toho, ktorý sedí na tróne, a pred hnevom baránka. Strašné zemetrasenie spôsobí, že sa zem roztrhne a hory aj ostrovy zmenia svoje miesta. Už len veľké zemetrasenie by stačilo, aby vystrašilo kohokoľvek, no strach sa ešte znásobí, keď ľudia pozrú nahor a uvidia, ako sa nebo akoby stráca, slnko sa zatmie a objaví sa krvavý mesiac. Keďže mnohé z týchto súdov posledných čias pripomínajú rany, ktoré vidíme v Exode, táto temnota sa podobá temnote, ktorú bolo možné cítiť v tom príbehu. Pri 6. pečati ľudia skutočne cítia temnotu, ktorá zaplnila zem. Každý človek, ktorý je v tom čase nažive, je plný strachu. Do takej miery, že sa skrývajú medzi skalami a prosia o úkryt a ochranu pred pohľadom Ježiša Krista. Teraz, medzi 6. a 7. pečaťou, vidíme v Zjavení kapitola 7, že sa odohrávajú dve významné udalosti. Prvou z nich je, že 144 000 mužov zo synov Izraela je zapečatených. Všimni si, že títo Izraeliti sa znovu zrodili. Písmo hovorí, že sú služobníkmi Boha. Verím, že týchto 144 000 mužov bude kázať evanjelium a bude svedectvom pre tých, ktorí budú ešte žiť na zemi. A hneď v tej istej kapitole, hneď po tom, čo vidíme zapečatenie 144 000 mužov, vidíme obrovský zástup ľudí, ako prichádza do neba. To je druhá významná udalosť. Zjavenie kapitola 7, verše 9 až 10, hovorí: Potom som videl, a hľa, veľký zástup, ktorý nikto nemohol spočítať, zo všetkých národov, kmeňov, ľudí a jazykov, stáli pred trónom a pred baránkom, oblečení v bielých rúchach, s palmovými ratolesťami v rukách, a volali silným hlasom: Spása patrí nášmu Bohu, ktorý sedí na tróne, a baránkovi. Je to taký obrovský počet ľudí, ktorí prichádzajú do neba, že ho nikto nedokáže spočítať. Toto je veľmi dobré miesto hovoriť o spáse počas súženia. Hoci počas týchto 7 rokov mnohí ľudia zomrú, Písmo nám tiež hovorí, že mnohí budú spasení. Verím, že za tým stojí viacero faktorov. Jedným z nich je samozrejme 144 000 zo synov Izraela. Ďalším dôvodom je, že skaza okolo nich ich pokorila a priviedla k pokániu. Ako som už spomenul, ďalším faktorom, ktorý podľa mňa silne zapôsobí na ľudí, bude čítanie Božieho slova alebo spomienky na kresťanov, ktorí mali vplyv na ich život. Som presvedčený, že aj keď bude Antikrist pri moci a bude sa snažiť vyhľadiť skutočných kresťanov, Božie slovo bude pre ľudí dostupné, aj keby len v útržkoch. A to im poskytne nielen nádej, ale aj dobrú správu o vykúpení skrze Ježiša Krista a o konci ich utrpenia. Je možné, že knihy, články, listy, básne a iné umelecké diela, ktoré oslavujú Boha, zostanú na zemi po vytrhnutí. A to bude mať vplyv na to, že mnohí ľudia nájdu spásu aj po vytrhnutí. Posledným faktorom sú tí, ktorých Biblia nazýva dvaja svedkovia. Sú predstavení v Zjavení kapitola 11 a nepochybne zohrajú významnú úlohu v tom, že mnohí ľudia počas súženia prídu ku Kristovi. V tej istej kapitole sú umúčení, čo spôsobí oslavy medzi ľuďmi, ktorí budú ešte nažive. Ich radosť je však krátka, pretože krátko na to Boh týchto dvoch svedkov vzkriesi. Pečať číslo 7. Keď sa táto pečať otvorí, v nebi nastane ticho na pol hodiny. Všetko stíchne. Na prvý pohľad to nepôsobí hrozivo, no je to ticho pred búrkou. Je to posledná pečať, ktorá sa otvára, aby uviedla druhú fázu Božích súdov. Toto ticho je časom spomienky pred Bohom na modlitby jeho milovaných svätých. Boh si pamätá každú jednu slzu a každú jednu modlitbu každého svätého, ktorý kedy kráčal po zemi. Každú bolesť, každý zápas,
Každú bolestnú spomienku, ktorú v sebe nesieme, Boh si pamätá. Boh raz všetko napraví. A presne to je jeho zámer počas súženia. Blesky a hromy a ďalšie zemetrasenie udrú v momente, keď pečate končia a začínajú trúby. A teraz prichádzajú súdy trúb. Trúba číslo 1. Čo je horšie než krúpy? Krúpy, ktoré sú oheň. A čo je horšie než ohnivé krupy? Ohnivé krupy zmiešané s krvou. Presne to sa deje pri prvej trúbe. Toto spôsobí, že 1/3 zeme bude úplne spálená na popol. Trúba číslo 2. Zjavenie kapitola 8, verš 8 hovorí: Druhý anjel zatúbil a niečo ako veľká hora horiaca ohňom bolo vrhnuté do mora a 1/3 mora sa stala krvou. Nemôžeme to vedieť s istotou, ale mnohí veria, že je veľmi možné, že ide o sopku, ktorá je vytrhnutá zo zeme a vrhnutá do mora. Nejde len o paru, ktorá by sa objavila a potom vyprchala. Prebieha tu nejaký nadprirodzený zásah. Táto sopka, alebo čokoľvek to je, čo je vrhnuté do oceánu, spôsobí, že oceán sa stane krvou. Všimni si, že oceán sa len nezafarbí na červeno, alebo nevyzerá ako krv. Písmo hovorí, že oceán sa skutočne stane krvou. Preto zomrie 1/3 morských tvorov a 1/3 lodí na mori je zničená. Trúba číslo 3. Veľká hviezda, ktorú mnohí považujú za horiaci asteroid, padá z neba a narazí do zeme. Dopadne na 1/3 riek a prameňov. Zasiahne sladkú pitnú vodu. Táto hviezda sa volá Palina a mnohí ľudia zomierajú, keď pijú túto vodu, ktorá zhorkne. Trúba číslo 4. Táto trúba je veľmi podobná 6. pečati, ktorá priniesla temnotu. Prináša ešte väčšiu temnotu, než aká tu bola dovtedy. 1/3 slnka je zasiahnutá, 1/3 mesiaca a 1/3 hviezd. To spôsobí, že deň aj noc budú vydávať o 33% menej svetla, než už v tom čase vydávajú. Opäť vidíme, ako sa počas súženia veci stávajú čoraz temnejšími, doslova aj obrazne. Trúba číslo 5. Táto trúba spôsobí, že z neba padne hviezda, o ktorej sa verí, že ide o démona, alebo veľmi pravdepodobne o samotného Satana. Dostane kľúč od podsvetia a doslova otvorí bránu do pekla. Z otvoru sa valí dym ako z pece a po ňom vychádzajú kobylky, ktoré sú oveľa horšie než tie, ktoré vidíme v knihe Exodus. Tieto kobylky začnú trápiť rastliny a všetkých ľudí, ktorí nemajú pečať Boha, ako ju má 144 000. Budú mučiť tých, ktorí sú nažive, počas 5 mesiacov. Bolesť, ktorú spôsobujú, je ako bodnutie škorpiónom. Nie je im však dovolené nikoho zabiť, čo je samo o sebe mučením, pretože Biblia hovorí, že v tých dňoch budú ľudia túžiť zomrieť, no nebudú môcť zvoliť si tú jednoduchú cestu. Istým spôsobom to predznamenáva peklo. Peklo bude večné, vedomé mučenie, ktoré sa nikdy neskončí a z ktorého sa nedá uniknúť. Nech je to varovanie pre každého, kto nie je spasený. Toto nemusí byť tvoja realita. Môžeš sa tomu vyhnúť, ak zavoláš na Krista, aby ťa zachránil. Kresťania, musíme varovať iných, aby mohli uniknúť nielen súženiu, ale aj večnosti v pekle, kde sú ľudia mučení a oddelení od Božej lásky. Trúba číslo 6. 4 anjeli, ktorí sú spútaní pri rieke Eufrat, sú prepustení. Sú to démoni, ktorých Boh pripravil práve na tento okamih. Vedú vojsko 200 miliónov jazdcov na koňoch. Ich kone majú schopnosť vypúšťať z úst oheň, síru a dym. 1/3 obyvateľstva je zabitá. Počet ľudí, ktorí zostávajú na zemi, sa neustále znižuje. Po všetkých týchto strašných udalostiach, ktoré sa doteraz stali, ako sa zachovajú zvyšní ľudia na zemi? Zjavenie kapitola 9, verše 20 až 21 hovorí: Ostatní ľudia, ktorí nezahynuli týmito ranami, nečinili pokánie zo skutkov svojich rúk a neprestali uctievať démonov a modly zo zlata, striebra, bronzu, kameňa a dreva, ktoré nemôžu vidieť, počuť ani chodiť. Nečinili pokánie zo svojich vrážd, čarodejníctva, sexuálnej nemravnosti
ani zo svojich krádeží. Aj tvárou v tvár smrti a bolesti si mnohí ľudia zvolia odmietnúť Boha a prijať zlo, ktoré na nich privoláva súd. Je to veľmi smutné. Môžeme sa z toho naučiť, že ľudská prirodzenosť má silnú túžbu držať sa hriechu, ktorý nás ničí a vytvára priepasť medzi nami a Bohom. Truba číslo 7. Nebeský chrám Boha sa otvorí za zábleskou bleskov, krúp a zemetrasenia. Tým sa pripravuje pôda pre poslednú fázu Božích súdov, ktorými je 7 misiek jeho hnevu. Miska číslo 1. Keď je táto miska vyliatá, každý človek, ktorý má znamenie šelmy, dostane bolestivé a hnisavé vredy. Miska číslo 2. Je vyliata do mora a mení ho na krv. V tomto bode zomiera všetok morský život. Miska číslo 3. Je vyliata do riek a prameňov. Teraz sa každá kvapka sladkej vody stáva krvou. Anjel, ktorý túto misku vylieva, vysloví dôležité vyhlásenie. Uprostred všetkého zlorečenia Božiemu menu za udalosti, ktoré sa dejú, anjel hovorí: Spravodlivý si ty, svätý, ktorý si a ktorý si bol, lebo si priniesol tieto súdy. Pretože oni preliali krv svätých a prorokov a ty si im dal piť krv. To je to, čo si zaslúžia. Musíme pamätať na to, že Boh je určite láska, milosrdenstvo a milosť, ale je aj spravodlivý a právny. Aby mohol všetko napraviť a priviesť všetko pod svoju dobrotu, musí byť hriech raz a navždy odsúdený. Miska číslo 4. Táto miska je prekvapivo vyliata na slnko. To spôsobí, že slnko začne páliť takou silou, že ľudia sú doslova spálení horúčavou. To spôsobí, že ešte viac rúhajú Božiemu menu a stále nečinia žiadne pokánie. Miska číslo 5. Táto miska je vyliata na trón šelmy. Nie je tu priestor rozvádzať tento pojem do hĺbky, ale v tomto bode je šelma uctievaná na mieste Boha. Keď sa to stane, celé kráľovstvo je uvrhnuté do temnoty. Ľudia škrípu zubami od bolesti, ktorú už prežili, a táto temnota ich utrpenie ešte zhoršuje. Jedna z možností, ktorej mnohí veria, je, že teraz namiesto spaľujúceho slnka slnko vôbec neexistuje a nastáva extrémny chlad. A to je ďalšia bolesť, ktorá sa pridáva k vredom a spálenej koži. Miska číslo 6. Tu rieka Eufrat vysychá. Zároveň démoni začínajú konať znamenia a spájajú sa, aby sa pripravili na boj proti Pánovi pri jeho príchode. Miska číslo 7. Táto posledná miska je vyliata do ovzdušia. Ozve sa silný hlas, ktorý vyhlasuje: je dokonané. V tejto chvíli nastáva najhoršie zemetrasenie, aké kedy ľudstvo zažilo. Jeruzalém je rozdelený na 3 časti a ostatné mestá národov padajú. Ostrovy a hory miznú. Všade je úplná skaza. Ľudia, ktorí zostali, stále rúhajú Bohu a na ich hlavy začínajú padať krúpy s hmotnosťou približne 100 libier. Po všetkých týchto súdoch sa Ježiš vracia a uvádza veci do poriadku. Všetci svätí žijú spolu so svojím Spasiteľom počas 1000-ročného kráľovstva, kde Kristus vládne a ukazuje, ako vyzerá skutočná spravodlivosť a pravé vodcovstvo. Po tomto období je Satan navždy spútaný a svätí žijú s Kristom naveky v novom nebi a na novej zemi. Tam neexistuje hriech. Neexistuje žiaľ ani bolesť. Ak nie si spasený, môžeš to vyriešiť už dnes. Vyznaj svoj hriech pred Kristom a popros ho, aby ťa zachránil. Ak si spasený, použime toto všetko ako motiváciu zasiahnuť stratených. Všetky tieto veci, ktoré sme si prešli, sú priamo pred nami. Môžu sa ľahko stať počas nášho života, alebo sa môžu začať v ktoromkoľvek okamihu. Nemôžeme si dovoliť, aby hrôzy, ktoré sme videli, nepohli našimi srdcami a neviedli nás k tomu, aby sme oslovovali ľudí. Zvážme Matúša kapitola 24. V tejto kapitole Ježiš poskytuje učeníkom prorocké predpovede o budúcich udalostiach. Verše 5 až 14 tvoria základ tejto kapitoly a hovoria: Mnohí prídu v mojom mene a budú hovoriť: ja som Kristus, a mnohých zvedú. Budete počuť o vojnách a chýroch o vojnách. Hľaďte, aby ste sa nezľakli, lebo sa to musí stať, ale koniec ešte nie je. Povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu.
Budú hladomory a zemetrasenia na rôznych miestach. To všetko je len začiatok pôrodných bolestí. Potom vás vydajú do súženia a zabijú vás. Budete nenávidení všetkými národmi pre moje meno. Mnohí odpadnú. Budú s navzájom zrádzať a nenávidieť. Povstanú mnohí falošní proroci a zvedú mnohých. A pretože sa rozmnoží bezzákonnosť, ochladne láska mnohých. Ale ten, kto vytrvá do konca, bude spasený. A toto evanjelium kráľovstva bude hlásané po celom svete ako svedectvo všetkým národom. A potom príde koniec. Je bežné vidieť Ježišove slová ako opis veľkého súženia, obdobia intenzívneho prenasledovania, ktoré nastane krátko pred Ježišovým druhým príchodom. Ľudia sa často zameriavajú na jeho slová o vojnách, hladomoroch a zemetraseniach. Preto kedykoľvek vypukne nová vojna alebo nastane veľká katastrofa, sú si istí, že ide o znamenie, že koniec je blízko. Ale urobme krok späť a pozrime sa na túto pasáž pozornejšie. Najprv musíme pochopiť, prečo Ježiš túto lekciu učí. Ak sa vrátime k Matúšovi kapitola 24, verš 1, čítame, že keď Ježiš odchádzal z chrámového areálu v Jeruzaleme, učeníci poukazovali na veľkoleposť a krásu chrámových budov. Ježiš odpovedal týmto proroctvom: Vidíte toto všetko, či nie? Veru, hovorím vám, nezostane tu kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Toto je prvé a základné proroctvo tejto kapitoly. O čom je toto proroctvo? O chráme. V Matúšovi kapitola 24, verš 2. Ježiš predpovedá zničenie fyzického chrámu, ktoré bude sprevádzané zničením mesta Jeruzalem. Pre učeníkov to bola znepokojujúca správa. Počkali istý čas a neskôr, keď boli spolu na Olivovej hore, sa Ježiša pýtali na jeho proroctvo. Ich otázka je zaznamenaná vo verši 3. Keď sedel na Olivovej hore, učeníci k nemu pristúpili o samote a povedali: Povedz nám, kedy sa to stane a aké bude znamenie tvojho príchodu a konca veku. Táto otázka je veľmi dôležitá, pretože Matúš kapitola 24 je Ježišovou odpoveďou na túto otázku. Ak sa pokúsime vykladať Pánove slova bez toho, aby sme zohľadnili otázku, na ktorú odpovedal, pravdepodobne sa minieme cieľa. Zdá sa, že učeníci sa Ježiša pýtali 2 alebo 3 otázky. Najprv sa pýtajú, kedy sa tieto veci stanú. Čo sú tie veci, ktoré učeníci spomínajú? V kontexte to musí byť to, čo Ježiš povedal vo verši 2. Zničenie chrámu a tým aj Jeruzalema. Myšlienka zničenia chrámu bola pre nich naozaj znepokojujúca. Taká drastická udalosť sa im zdala ako predzvesť konca sveta. Hoci musíme byť opatrní pri špekuláciách, prečo učeníci spájali tieto dve udalosti, je jasné, že sa najprv pýtajú na zničenie chrámu. Aké bude znamenie tvojho príchodu a konca veku? Učeníci chceli vedieť, kedy sa naplní to, čo Ježiš predpovedal o zničení chrámu, a chceli vedieť, aké znamenia majú sledovať. Zdá sa tiež, že si mysleli, že by to mohol byť začiatok konca, a v podstate sa pýtajú, či je to tak. Toto je nevyhnutný základ. Keď Ježiš začína hovoriť vo verši 4, odpovedá na ich viacdielnu otázku o tom, kedy bude chrám zničený a kedy nastane koniec sveta. Pri čítaní Matúša kapitola 24 je dôležité snažiť sa rozlíšiť, na ktorú časť otázky Ježiš práve odpovedá. Niektoré problémy pri výklade tejto kapitoly vznikajú preto, že veci, ktoré Ježiš hovorí o páde Jeruzalema, sú aplikované na koniec sveta. Ale pozrime sa na úvodnú odpoveď, ktorú sme už čítali. Ježišovo prvé vyjadrenie je často prehliadané, no je mimoriadne dôležité. Dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol. Keď Ježiš začína hovoriť o budúcich udalostiach, jeho bezprostrednou starosťou je, aby jeho nasledovníci zostali verní. Vedel, že bude veľa dôvodov, prečo budú jeho nasledovníci pokúšaní odkloniť sa z úzkej cesty. Prečo je to dôležité? Pretože nám to pripomína, že Ježišovo učenie v Matúšovi kapitola 24 nie je o tom, aby poskytol prorocký plánovač,
pomocou ktorého by jeho nasledovníci predpovedali budúcnosť. Je to posolstvo o vernosti a vytrvalosti. Najprv Ježiš hovorí, že prídu falošní mesiáši. To platilo v 1. storočí a platí to aj dnes. Znova a znova povstávali muži, ktorí tvrdili, že sú mesiášom. A žiaľ, vždy oklamali aspoň niektorých ľudí. Preto bolo nevyhnutné, aby dobrá správa, že Ježiš je mesiáš, bola hlásaná ďaleko a široko. Potom Ježiš hovorí o vojnách a pohromách. Vždy, keď vypukne rozsiahla vojna, ľudia sa obávajú. Keď udrú prírodné katastrofy, ľudia sa obávajú. Ale všimni si, čo Ježiš hovorí. Koniec ešte nie je. Ľudia si často vykladali Pánove slová presne opačne, než ako boli myslené. Ježiš nehovorí, že keď prídu vojny a pohromy, začína sa koniec. Jeho pointa je, že tieto veci, ktoré sa vždy diali, sa budú diať aj naďalej. A za posledné 2000 rokov sa naozaj diali. Vojny zúrili a prírodné katastrofy prichádzali. Život v tomto padlom svete je neistý. Vždy existujú nebezpečenstvá. Ale namiesto toho, aby nás to desilo, by sme mali uznať, že všetko je nakoniec v Božích rukách. A našou povinnosťou tvárou v tvár akémukoľvek nebezpečenstvu je zostať verný Pánovi. Ježiš potom prechádza od vojen a pohrom k prenasledovaniu. Od najranejších dní cirkvi až dodnes cirkev vždy čelila nejakej forme prenasledovania. Niektoré obdobia boli fyzicky násilnejšie a krutejšie než iné, ale prenasledovanie existuje od vzniku cirkvi. A bude pokračovať, kým sa Pán nevráti. Prenasledovanie nie je znamením, že koniec je blízko. Je to súčasť života. A tak sa vraciame k Pánovmu úvodnému príkazu. Dajte si pozor, aby vás niekto nezviedol. Ježiš varuje pred falošným učením a bezzákonnosťou. Opäť, keď sa nad tým zamyslíme, nedáva zmysel považovať to za znamenie konca. Falošné učenie existuje od 1. storočia. Veľká časť Nového zákona bola napísaná ako reakcia na falošné učenie. Počas posledných 2000 rokov mnohí prekrútili písmo, zaviedli nové, ľudské učenia, alebo zavrhli staré biblické vzorce, ktoré považovali za zbytočné. Aj dnes je veľa falošných učiteľov a falošných učení. Je to súčasť života. Naše povolanie je jasné. Nenechať sa zviesť. Ľahostajnosť bude nebezpečenstvom. Ježiš predvídal, že ťažké podmienky sveta, najmä klamstvo a bezzákonnosť, spôsobia, že láska mnohých ochladne. Niektorí ľudia to jednoducho vzdajú. Niektorí nevytrvajú. Možno to nie je jedna konkrétna vec, ale všetko spolu. Vojny, choroby, prenasledovanie, ťažkosti, falošné učenie. Môže to byť demoralizujúce. Natoľko, že niektorí to jednoducho vzdajú. Ale Ježiš nás volá k niečomu lepšiemu. Volá nás k vytrvalosti. A nie len to. Nedáva nám len výzvu, aby sme vytrvali, ale dáva svojmu ľudu aj úlohu. Ježiš hovorí, a toto evanjelium kráľovstva bude hlásané po celom svete ako svedectvo všetkým národom a potom príde koniec. Hoci Ježiš hovorí túto časť ako hotovú vec, ako sa to stane? Všimni si, ako veľmi sa toto vyjadrenie podobá veľkému poslaniu v Matúšovi kapitola 28, verše 18 až 20. Všetka moc na nebi aj na zemi mi bola daná. Choďte teda a robte učeníkov zo všetkých národov, krstiac ich v mene Otca aj Syna aj Ducha Svätého, učiac ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca veku. Markovo evanjelium hovorí, choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium celému stvoreniu. Ježiš predpovedal, že evanjelium bude hlásané všetkým národom. Ale ako sa to stane? Prostredníctvom jeho verných služobníkov, ktorí poslúchnú jeho rozkaz ísť a hlásať evanjelium. To nebola a ani nie je ľahká úloha. Ale je to úloha, ktorú máme konať. Napriek hrozným podmienkam tohto sveta hlásame evanjelium. Keď vojny chamtivých ľudí trhajú svet na kusy, hlásame evanjelium jediného pravého kráľa. Keď pohromy ničia tento svet, hlásame nádej, ktorú nachádzame v Spasiteľovi. Falošné učenia konfrontujeme pravdou.
Znášame prenasledovanie a nádej. Bezzákonnosť premáhame zákonom milosti a pravdy. A naše srdcia sú zahrievané a zapálené horlivosťou pre nášho kráľa a jeho kráľovstvo. A potom príde koniec. Tieto úvodné verše Ježišovej reči v Matúšovi kapitola 24 sú často vnímané ako predpovedné prvky konca času. A možno tam také prvky sú. Ale ešte dôležitejšie je, že Pánove slova volajú jeho ľud k vernosti a vytrvalosti. Ťažkosti budú vždy prítomné. Zostaňte verní až do konca. Zvyšok Matúša, kapitola 24, je dôležitou časťou písma a nachádza sa v nej mnoho vecí, ktoré sú náročné na pochopenie. Avšak so správnym pochopením kontextu a s ocenením Ježišovho úvodu môžeme nájsť pevný základ pre zvyšok Ježišovej odpovede. Pod tým všetkým je Pánovo napomenutie. Bez ohľadu na to, čo sa stane alebo akým ťažkostiam a pohromám budeme čeliť, nedovolte, aby vás niekto alebo niečo odtiahlo od Pána. Vypočujte si toto varovanie apoštola Pavla, ktoré zaznieva v Skutkoch apoštolov kapitola 20, verš 29. Viem, že po mojom odchode prídu medzi vás falošní učitelia ako draví vlci, ktorí nebudú šetriť stádo. Prichádzajú zvláštni ľudia, nie zvláštni výzorom, ale zvláštni duchom. Ľudia, ktorí navonok vyzerajú správne, no vo vnútri nesú temnotu. Sú to nástroje diabla, ovplyvňované mocnosťami a kniežatstvami, ktoré pôsobia v pozadí. Títo ľudia budú vlkmi v ovčom rúchu a ich cieľ je jednoduchý. Odviesť srdcia od Boha. V kráľovstve temnoty existujú hierarchie. V rozšírenom preklade Matúša, kapitola 12, verš 26, Biblia hovorí: ak Satan vyháňa Satana, teda svojich démonov, je rozdelený sám proti sebe. Ako potom obstojí jeho kráľovstvo? Z tohto verša chápeme, že diabol má kráľovstvo, ktorým je kráľovstvo temnoty. Toto jeho kráľovstvo je do určitej miery zjednotené vo svojom odpore voči kráľovstvu Božiemu. A napokon, v kráľovstve temnoty, ako v každom kráľovstve, existuje pilier moci. Existuje reťaz velenia. V kráľovstve existujú hodnosti. Takto si môžeme poskladať fakt, že v démonickej ríši existujú hierarchie. Efezanom kapitola 6, verš 12 hovorí: lebo náš boj nie je proti telu a krvi, ale proti kniežatstvám, proti mocnostiam, proti vládcom temnoty tohto veku, proti duchovným silám zla v nebeských oblastiach. Toto je zoznam duchovných nepriateľov. Kniežatstvá, vládcovia temnoty, duchovné zástupy zla. Nech už tento verš vykladáme akokoľvek, je zrejmé, že v kráľovstve temnoty existuje určitý stupňovitý poriadok. Bude tam najvyššia úroveň zlých duchovných síl pod diablom a verím, že práve tie sú kniežatstvá. Ak si spomeniete na príbeh Daniela, modlil sa 21 dní. A keď konečne prišiel anjel s odpoveďou, Daniel, kapitola 10, verše 12 a 13 hovoria: potom mi povedal: neboj sa, Daniel, lebo od prvého dňa, keď si vzal k srdcu porozumieť a pokoriť sa pred svojím Bohom, boli tvoje slová vypočuté. Prišiel som kvôli tvojim slovám. Ale knieža Perského kráľovstva mi odporovalo 21 dní. A hľa, Mikl, jeden z hlavných kniežat, prišiel, aby mi pomohol, pretože som tam bol zadržaný pri kráľoch Perzie. Knieža Perského kráľovstva. To nebol obyčajný pešiak. Bolo to kniežatstvo, ktoré blokovalo Danielovu modlitbu. Nebol to obyčajný démon, ale kniežatstvo dostatočne silné na to, aby musel zasiahnuť archaniel Michael. Bola to vyššia hodnosť zlého duchovného vplyvu. Napriek týmto hodnostiam v kráľovstve temnoty má kráľovstvo Boha samozrejme svoj vlastný poriadok. Náš Boh je Bohom poriadku a má nespočetné množstvo anjelov, ktorí sú pripravení konať jeho vôľu. Niektorí anjeli sú stvorení len na uctievanie, iní sú poslovia. Ale vďaka Bohu máme k dispozícii aj bojujúcich anjelov. Anjel, ktorý priniesol odpoveď Danielovi, povedal: knieža Perského kráľovstva mi odporovalo 21 dní. Ale hľa, Michael, jeden z hlavných kniežat, prišiel, aby mi pomohol, pretože som tam bol zadržaný pri kráľoch Perzie.
Hoci sa knieža Perzie pokúsilo zastaviť anjela v doručení Danielovej modlitby, nemalo šancu proti archanielovi Michaelovi. A tak je zrejmé, že knieža Perzie je vysoko postavený územný duch. To je veľmi odlišné od typu démonov, ktorých nachádzame inde v Biblii. Démonov, ktorí spôsobujú choroby a slabosti. Lukáš kapitola 8, verše 1 a 2 hovoria: Krátko na to prechádzal mestami a dedinami, hlásal a oznamoval dobrú správu o Božom kráľovstve a 12 boli s ním, ako aj niektoré ženy, ktoré boli uzdravené od zlých duchov a chorôb. Mária, zvaná Magdaléna, z ktorej vyšlo 7 démonov. Biblia teda hovorí o ženách, ktoré boli uzdravené od zlých duchov a chorôb, čo znamená, že existuje druh démona, ktorý prináša chorobu a slabosť. Ako to teda máme všetko chápať a aplikovať v našich kresťanských životoch? Predovšetkým by sme mali vedieť, že v kráľovstve temnoty existujú hodnosti. Čím silnejší sa stávame vo viere, tým silnejší je odpor. Ale keď máš poznanie, vieš, že Ježiš Kristus má vyššiu autoritu než každý démon, každé kniežatstvo, každý vládca temnoty, vrátane diabla. Ježiš Kristus prevyšuje ich všetkých. Bez poznania zahyneš, ako hovorí Biblia. Zahyneš, pretože ťa ovládne strach. A strach vstupuje práve vtedy, keď odstrániš Ježiša Krista z rovnice. Samozrejme, že sa budeš báť bojovať s kniežatstvami zla sám. Samozrejme, že sa budeš báť bojovať s démonmi sám. Ale keď máš poznanie, nebudeš sa báť. Keď máš poznanie, nezahyneš. Keď máš poznanie, že Ježiš Kristus má absolútnu moc nad všetkým, nezahyneš. Keď vieš, že Kristus prevyšuje najvyššie postaveného člena kráľovstva temnoty, strach zmizne. Preto je také dôležité poznať Božie slovo. Pretože Biblia hovorí v Jakubovi kapitola 2, verš 19. Veríš, že je jeden Boh, robíš dobre. Aj démoni veria a trasú sa. Aj démoni sa trasú, keď do situácie vstúpi Boh. Nemal by si byť pohnutý strachom ani úzkosťou kvôli kráľovstvu temnoty. Biblia hovorí v Lukášovi kapitola 10, verš 17. 70 sa vrátili s radosťou a hovorili: Pane, aj démoni sa nám poddávajú v Tvojom mene. Samotné meno Ježiša Krista má dosť moci na to, aby porazilo diabla. Jeho meno nesie moc. Preto ťa povzbudzujem, aby si bojoval z miesta istoty, že môžeš volať na Syna Božieho, toho, ktorý má najvyššiu autoritu nad všetkým. Či v slobode a v smelosti. Áno, možno budeš musieť niekedy bojovať s démonom. Možno budeš musieť niekedy bojovať s vládcom zla. Ale ak je Boh za nás, kto môže byť proti nám? Aj samotný diabol je porazený nepriateľ. Chcel by som skončiť niekoľkými bojovými slovami. Veršom, ktorý by si mal poznať, keď bojuješ tento dobrý boj viery. Lukáš kapitola 10, verš 19 hovorí: Počúvaj pozorne. Dal som vám autoritu, ktorú teraz máte, šliapať po hadoch a škorpiónoch a vykonávať moc nad všetkou silou nepriateľa, satana, a nič vám nijako neublíži. Máme autoritu skrze meno Ježiša Krista. Máme autoritu skrze krv Ježiša, skrze vieru. Túto autoritu máme používať. A to je poznanie, ktoré by sme mali mať. Brány pekla neobstoja. Neobstoja, pretože máme poznanie. Poznanie autority, ktorú nám dal Kristus. Vieme, že sme zmocnení Duchom Svätým premôcť diabla. Vieme, že Boh má anjelov, ktorí sú rozložené okolo nás. Existuje božský ochranný kruh, ktorý chráni teba aj mňa ako Božie deti. Na záver, ak sa niekedy v živote ocitneš pod útokom, pamätaj na Efezanom kapitola 6, verše 10 až 12, ktoré hovoria: Napokon, posilňujte sa v Pánovi a v sile jeho moci. Oblečte si celú Božiu výzbroj, aby ste mohli obstáť proti úkladom diabla. Lebo náš boj nie je proti telu a krvi, ale proti kniežatstvám, proti mocnostiam, proti svetovládcov temnoty tohto veku, proti duchovným silám zla v nebeských oblastiach. Jeden z najdesivejších veršov v Biblii je v Rimanom kapitola 2, verš 5. Pre svoju zatvrdilosť
a nekajúcne srdce si zhromažďuješ hnev na deň Božieho hnevu, keď sa zjaví jeho spravodlivý súd. Dovoľ mi teraz pripomenúť niektoré minulé a budúce súdy, ktoré nachádzame v Biblii. Adam a Eva boli súdení, pretože neposlúchli Boha a jedli zo stromu poznania dobra a zla. Veľká potopa sveta bola Božím súdom v dňoch Noácha. Svet bol hriešny, zlý a skazený. Mestá Sodoma a Gomora zažili Boží súd pre svoju veľkú zvrátenosť. A aj Lotova žena, ktorá sa premenila na solný stĺp, keď sa otočila pozrieť späť na horiace mesto. A v budúcnosti bude obdobie súženia časom súdu nad neveriacimi. Okamžitý súd bude nakoniec veľký biely trónny súd. A práve tu budú súdení všetci neveriaci. Dnes mám osobnú správu, ktorú vám chcem odovzdať. Občas potrebujeme realitu kontrolu. Bolesť v tvojom tele ti pripomenie, že nie si nezraniteľný. Pripomenie ti, že nie si Superman, nie si Superwoman. Choroba môže prísť odnikiaľ a pripomenúť ti smrteľnosť. Vidíš, občas potrebujeme realitu kontrolu. A neviem ako ty, ale mal si niekedy pocit, že Boh ti dáva realitu kontrolu? Možno bolo všetko vo tvojom živote dobré a zrazu príde búrka odnikiaľ. Ale je to Boží spôsob, ako ti pripomenúť, že ho stále potrebuješ. Bez ohľadu na to, ako dobre sa ti darí, stále potrebuješ Ježiša. 1. Peter kapitola 4, verše 17 až 19 hovoria: Prišiel čas, aby súd začal v dome Božom. A ak sa začne u nás, aký bude osud tých, ktorí nepočúvajú evanjelium Boha? A ak je spravodlivý sotva zachránený, čo sa stane s bezbožnými a hriešnikmi? Nech tí, ktorí trpia podľa Božej vôle, zveria svoje duše vernému Stvoriteľovi a robia dobro. Nenachádzaš v tom výzvu? Nenachádzaš v tom realitu kontrolu pre každého kresťana? Všetci vieme, že príde deň súdu s Pánom. Všetci vieme, že existuje kniha života. Vieme, že príde deň, kedy všetky naše skutky budú skúšané ohňom. Ale čo ma vyzýva v tomto verši z 1. Petra 4, je miesto, kde Boží súd začína. Verš 17 hovorí: Prišiel čas, aby súd začal v dome Božom. Súd začína? Máš mi povedať, že my, cirkev, budeme súdení ako prví? Boží súd začína s nami. To mi ukazuje, že Boh je spravodlivý. Jeho súd nie je určený len tým, ktorí odmietajú Krista, ale aj tým, ktorí sú v cirkvi. Je to realita kontrola. Súd začína u tých, ktorí sa priznávajú, že sú kresťania. Koľkí z nás sú pripravení byť súdení? Myslel by si, že keď sme aktívni kresťania v cirkvi, vždy budeme pripravení na Boží súd. Ale som presvedčený, že ak by Boh vrhol súd na nás práve teraz, mnohí z nás by jednoducho neboli pripravení. Neboli by sme pripravení. Biblia nám ukazuje nebezpečenstvo byť sotva zachránený, aj keď sme v cirkvi. To znamená, že príliš veľa ľudí sa hlási k Kristovi, ale sotva sú zachránení. Matúš kapitola 7, verše 21 až 23 hovoria: Nie každý, kto mi hovorí: Pane, Pane, vstúpi do kráľovstva nebeského, ale ten, kto robí vôľu môjho Otca v nebesiach. V ten deň mnoho ľudí povie: Pane, Pane, či sme nevyprorokovali v Tvojom mene, či sme nevypudili démonov v Tvojom mene a nerobili mnohé mocné skutky v Tvojom mene. A ja im poviem: Nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, vy pracovníci bezprávia. Ľudia, ktorí hovoria Pane, Pane, sú ľudia v cirkvi. Ale Ježiš hovorí: Hoci ste v cirkvi, hoci poznáte frázy a spôsoby, keď príde deň súdu, máte ma v srdci. V našich životoch nie je miesto pre pokrytectvo. Musíme byť úplne milujúci a žiť pre Boha, aby sme mohli stráviť večnosť s ním. Otázka znie: koľkí z nás v cirkvi majú úprimnú lásku k Ježišovi Kristovi? Koľkí z nás sú naozaj zachránení? A na druhej strane, koľkí sú falošní, ale tvrdia, že sú úprimní? Boh vie, že niektorí medzi nami sú podvodníci a pokrytci. Preto súd musí začať v cirkvi. A ja sa pýtam, aké bude osud pokrytcov v cirkvi? Ľudia, ktorí si nasadzujú masku a predstierajú, že sú niečím, čím nie sú. Ľudia, ktorí tvrdia, že poznajú a nasledujú Ježiša,
ale ich správanie je v rozpore s Pánom. Biblia hovorí v Matúšovi, kapitola 6, verš 1. Straňte sa vykonávania svojej spravodlivosti pred ľuďmi, aby vás videli, lebo potom nedostanete odmenu od svojho Otca v nebesiach. Verš 5. A keď sa modlíte, nesmiete byť ako pokrytci, lebo radi stoja a modlia sa v synagógach a na rohoch ulic, aby ich ľudia videli. Pravdivo, hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Nemali by sme sa domnievať, že my môžeme súdiť pokrytca, pretože nakoniec ide o srdce a len Boh pozná srdce. Musíme však skúmať a súdiť seba, aby sme sa uistili, že nie sme tí pokrytci, o ktorých hovorí Biblia. Správa tu je: skontroluj svoje srdce. Dostali sme jasné príkazy po celej Biblii a ak sme v Kristovi, mali by sme byť plne odhodlaní byť poslušní. Biblia hovorí: všetci, ktorí milujú Boha, musia milovať aj svojich bratov a sestry. Koľkí z nás by boli nedostatoční v tomto ohľade? Koľkí z nás milujú svojich bratov a sestry? Koľkí z nás milujú svojho blížneho? Súd začína v dome Božom. Amplifikovaný preklad 1. Peter kapitola 4, verše 17 a 18 hovorí: prišiel čas, aby súd začal v dome Božom. A ak sa začne u nás, aký bude osud tých, ktorí nepočúvajú, neveria alebo neposlúchajú evanjelium Boha? A ak je ťažké pre spravodlivého byť zachránený, čo sa stane s bezbožnými a hriešnikmi? Keď si toto čítam, pripomína mi to, že nie som nikdy tak zachránený, ako si myslím, pretože môžem ľahko padnúť, keby nebola Božia milosť. Tak si vezmi túto správu a buď varovaný. Súd začína v dome Božom. Jednoducho povedať Pane, Pane nestačí, ale robiť vôľu Otca, spravodlivú a svätú vôľu Boha, to je to, čo sa počíta. Preto ťa povzbudzujem, uisti sa, že si plne oddaný Ježišovi Kristovi a zbav sa každého pokrytectva. Buď niekým, kto má úprimnú Božiu lásku. Buď úprimný pri hľadaní Pána. Súd začína v dome Božom, svätý. A ak začína u nás, čo sa stane s tými, ktorí odmietli Boha?